Je streda 4. september. Začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić je od dnes do 8. septembra v Podrini, kde má na pláne navštíviť viacero miest a hovoriť tam s občanmi. Návštevu začal obchôdzkou prác na rekonštrukcii cesty Bojič-Tekeriš. Na otázky týkajúce sa ťažby lítia odpovedal, že ak sa rozhodne, že existuje akákoľvek možnosť, že by došlo k znečisteniu našich riek alebo k iným problémom, že aj on by rozmýšľal, ako by sa rozhodol a na ktorú stranu postavil, ale treba počkať na závery odborníkov, ktorí sa v tejto oblasti vyznajú. Vučić obišiel aj priestory kasárny v Loznici, kde bude aj bývať, kým pobudne v Podrini. Tiež spomenul, že sa v Srbsku počas leta minulo viac elektrickej energie než minulú zimu, a to kvôli horúčavám a klíme. Cena elektriny je podľa neho u nás stále priateľná. V Chorvátsku napríklad sú ceny o 15% vyššie. Dodal, že dokonca roka bude otvorená aj rýchla cesta medzi Šapcom a Loznicou. Do 12. septembra je otvorená verejná výzva na prihlasovanie sa zamestnávateľov, ktorí majú záujem zúčastniť sa v projekte duálneho vzdelávania, majú možnosť získať na tieto účely nenávratné finančné prostriedky. Prihlásiť sa môžu zamestnávateľia, ktorí majú záujem prijať na prax do svojich podnikov žiakov počas školského roka 2024-2025. Výzvu zverejnilo Ministerstvo hospodárstva, ktoré konkretizuje, že na realizáciu tohto programu vyčlenili 50 miliónov dinárov. Financie sa môžu použiť na poplatky za učenie priamo pri práci, a to žiakom záverečných ročníkov stredných škôl, ktorí sú zapísaní do odborov vzdelávacích duálnych, a tiež na sufinancovanie inštruktorov, ktorí na praxi učia. Podmienkou je, aby zamestnávateľ mal so žiakom uzatvorenú zmluvu o vykonávaní praxe a žiaková odmena za vykonanú prácu nebude nižšia než 17 000 dinárov. Ministerstvo hospodárstva realizuje toto vzdelávanie v spolupráci s Kanceláriou pre duálne vzdelávanie a Národným kvalifikačným rámcom. Všetky ďalšie informácie sú zverejnené na stránke Ministerstva hospodárstva. Príslušníci ministerstva vnútra v Srieskej Mitrovici kontrolovali šoférov a priestupky zaznamenali aj v Starej Pazove. Hliadka v Starej Pazove zastavila 26-ročného šoféra auta značky Peugeot, ktorý bol pozitívny na kanabis. 44-ročný šofér auta značky Golf bol pod vplyvom opiátov a metadonu a 22-ročný šofér Opela nemal vodičský preukaz. Vodiči boli zadržaní. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali predpisy a neohrozovali bezpečnosť v premávke. Začala škola a pomocnú ruku poskytla aj obec Stará Pazova. Lokálna samospráva opäť zabezpečila bezplatné učebnice a základné pomôcky, a to nielen pre prvákov, ale tentoraz pre všetkých žiakov v staropazovskej obci, ktorí navštevujú prvý stupeň základných škôl. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič osobne dnes odovzdal učebnice a sladkosti žiakom v základnej škole v Ramiščevič v Belegiši. Ako povedal pre RTV Stará Pazova, verí, že pre rodičov tento stretový krok veľa znamená a dúfa, že na budúci rok by knihy zdarma mohli dostať všetci žiaci, teda aj tí na druhom stupni základných škôl. Ako je známe, rodičia okolo 1. septembra majú veľa výdavkov z rodinného rozpočtu, a preto lokálna samospráva chcela pomôcť uľahčiť im situáciu. Do základnej školy Vera Miščevič v Belegiši je zapísaných v tomto školskom roku 40 prvákov, z toho 27 priamo v Belegiši a 13 žiakov chodí do elokovaného objektu v Surduku. Školu celkovo navštevuje 306 žiakov. Ako povedal riaditeľ školy v Belegiši Boris Belin, 160 žiakov na prvom stupni dnes dostalo knihy zdarma, za čo sú vďační nielen rodičia, ale aj škola. Obec sa stará o oblasť vzdelávania aj inými spôsobmi, napríklad aj tým, že odmeňuje úspešných žiakov. Už teraz vám dávame do pozornosti podujatie, ktoré určite musíte navštíviť. Ide o tradičný už 7. ročník gastrosremu, ktorý sa bude konať od 6. do 8. septembra. Novinkou je, že sa tohto roku nebude konať na námestí Zorana Dindiča, ale bude otvorený na priestranstve pred Big Centrom. Slávnostné otvorenie je na programe v piatok o 18. hodine, no už od 17. hodiny budú otvorené stánky s jedlom a nápojmi. Ako povedala riaditeľka turistickej organizácie
generácie stará Pazová Dragana Zoričová. Program bude každý deň od 17. do 23. hodiny. Okrem jedla a pitia nebude chýbať kultúrny program, výstava umeleckých diel, vystúpenia ochotníckych súborov z našej obce a tiež koncerty. V piatok Ladan Špricer, Saška Padrov a George Čavič, v sobotu orchester Tamburica Pazova a potom Zorana Indiušky a Peter Štefaniuk. Akcia bude mať aj humanitárny charakter. Predávať sa budú rôzne predmety s logom Gastrosriemu a vyzbierané peniaze budú určené na liečenie malého Danila z Novej Pazovy, ktorý bojuje s leukémiou. Pripravené budú aj programy pre deti a viac informácií sa dozviete na stránke turistickej organizácie Stará Pazova. Gastrosriem sa ukončí koncertom skupiny Acoustic Band. Organizátormi podujatia sú obec Stará Pazova a turistická organizácia obce Stará Pazova a podporu poskytli početné podniky a inštitúcie. Poprvýkrát tu bude možnosť aj povoziť sa na tzv. Fiakri. Včera sme sa pozreli do materskej školy Poletarac v Starej Pazove a dnes sa kolegyňa vybrala do materskej školy Radosť v Starých Bánovciach, aby zistila, či sa deti po lete vrátili do tried, kde na nich čakajú vychovávateľky a kamaráti. Ako pre RTV Stará Pazova povedala psychologička a pedagogička materskej školy Radosť Spomenka Divľanová, od mája do augusta pripravovali rôzne akcie pre deti aj rodičov a na základe toho je potom nástup v septembri ľahší. Počas 4 mesiacov mali rodičia možnosť každú stredu prísť aj s deťmi do škôlky, spoznať nielen vychovávateľky, ale aj priestor, a to triedy, spoločné priestory či okolie škôlky. A toto spoznávanie malo veľmi pozitívny vplyv na nástup v septembri, pretože odpadol faktor strachu a stresu z nového nepoznaného miesta. Počas minulých mesiacov bola materská škola Radosť zapojená do viacerých projektov Ministerstva školstva a UNICEFu a do ďalšieho obdobia majú prioritu zveľaďovať spoluprácu s rodinami prostredníctvom rôznych aktivít, prác, prednášok a stretnutí. V knižnici Petra Petrovič v Novej Pazove sa včera večer konala promócia knihy s názvom Orachovac, Rovovým a Omeden. Ide o druhú časť trilógie o Kosove a Metochii autora Borislava Kosanoviča. V knihe opisuje osudy srbských rodín počas roku 1998 v Orachovci a pokračuje v príbehu, ktorý začal v predchádzajúcom románe s názvom Grumen podno prokletie. Promovaná kniha vyšla 17. júla, presne 26 rokov po útoku na Orachovac. O knihe sa zmienili básnik Ranko Dinovič, autor Kosanovič a moderátorkou večírka bola riaditeľka knižnice Dositea Obradoviča Liliana Sekimičová. Zajtra podobne ako dnes v Starej Pazove bude polooblačno s prevahou slnka, oblakov pomenej, teploty od 21 po 36 stupňov a slabší vietor z juhovýchodu. Ďalšie dni rovnako polooblačno a o pár stupienkov menej do 31 až 33. Na záver ešte zo pár aktuálnych mien. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Rozália a Ráchel, zajtra Budislava. A Budislava dala aj bodku za dnešnými správami. Majte sa pekne a v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.